Legenda Danny Deby. Jeho tým je v zložení zo 111-kou Tom Mušen, cyklokrosár, ktorý má takisto množstvo víťazstiev vo svetových. A 116-ka Čerpeníková. Park Hotel Falkenburg Continental Team. Dvornej šíci, z ktorou ten stahoval na Ulic, už tam bolo len nejakých 30 sekúnd a do 20 rokov má zemiakov Oleg, reprezentácia Kazachstanu. A najlepší slovenský pretekár. Víťaz dnešnej etapy, Nové Mesto Bratislava, 59. ročník medzinárodných cyklistických pretekov a špeciálna cena z rúk pána inžiniera Milana Černého, prvého námestníka primátora mesta Bratislava. Dámy páni, toto je víťaz dnešnej etapy. Dámy páni, špeciálna cena Vendelina Kvetana, Daniel Turek, dvakrát Giro Italia, dvakrát Tour de France. To je aj víťaz 59. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska, Davide Vigano. Pamätná váza 59. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Rozdáva špeciálnu cenu vázu 59. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Dresy vyrobila spoločnosť Santini. Pozornosť, šatol Topolčianky, kytička od našich hostesiek a váza 59. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Cyklistických pretekov okolo Slovenska. Vážení športní priatelia, na pódiu najlepší tím a takisto víťazi jednotlivých súťaží a celého 59. ročníka medzinárodného. Takže chcem všetkým poďakovať a pevne verím, že generálka na 60. ročník nám vyšla, takže toto bol 59. ročník a budúci rok dúfam, že ten jubilejný bude ešte lepší ako tento. Ďakujem. Dámy páni, slova prezidenta Slovenského zväzu cyklistiky